Čaute, takže po dlhej dobe tu máme nové video. A tentokrát je to z tejto Krampus hry, keďže za chvíľu máme Vianoce pred klubom Mikuláš. Keď točím toto video je 16. takže za pár dní sú Vianoce. Na druhý týždeň vyjde ďalšie video z inej vianočnej hry. A teda poďme na to. OK, takže sme v nejakej izbe. Čo je toto? OK. Mňa by zaujímalo, čo je tam dole, ale ešte sa pozrieme toto, čo máme. Lebo môžeme tu niečo nájsť, takže pre istotu sa pozrieme. Dúfam, že táto hra bude lepšia ako tá minulá, čo sme hrali, pretože to bola troška hra, ktorá vôbec nedávala zmysel celkom. Teda aspoň pre mňa a proste fakt, že som nevedel, čo tam mám robiť. Dobre, takže skúsme si teda zahrať túto hru. Proste ja len tak som chcel zahrať nejakú vánočnú hru. Najprv som plánoval, že to natočím na Mikuláša, ale točím to dneska. Takže neviem, kedy to presne vidím, malo by to vyjsť v ten deň, kedy to aj točím. Točím to proste 16. A asi na druhý týždeň 23. by mala výjsť ďalšia hra a bude to tiež vianočná. A to zatiaľ neviem hovoriť, čo to bude, ale proste na druhý pondelok by to malo asi výjsť. Tá ďalšia hra potom. OK, takže sme v sklenej skrini, pretože mám pocit, že tam je Krampusak, takže nejdeme nič nejak veľmi riskovať. Takže ja si to chvíľku počkám, pretože si myslím, že je to celkom dobrá voľba. Ale OK. Už mám pocit, že už to nikde není, takže ideme ďalej. Ospravedlňujem sa troška za hlas, lebo som troška nachcípaný. Hej, ja mám furt pocit, že tu niekde je. Idem pre istotu do skrine ešte raz. Neviem, vôbec neviem, či túto hru vyhráme, ale myslím si, že nie, ale snad to bude aspoň lepšie, dlhšie, než tá predchodzia hra. Pretože tá bola fakt proste divná. A takže tak. Ja mám stále pocit, že to niekde počujem Krampusa. Ale okej, poďme už, poďme. Kašleme na to, poďme proste. Ideme riskovať. Do prdele, teploš. Dobre, poďme sem. Ojojoj, je v izbe. To je v prdeli. Ale možno nie. OK, už išiel preč, ale chvíľku si tu radšej počkajme. Pretože môže stať stále nejak pri dverách, za dverami. Proste chápete a potom to bude proste... Nechcem hneď na začiatku hry zomrieť. Takže preto si to dávam proste pozor. Ešte raz ospravedlňujem sa za hlas. Ale ďalšie video snáď už bude lepšie audio ako na tomto. Minulé video bolo celkom asi v pohode audio, teda aspoň ja si to myslím. Nikto sa na to nesťažoval. OK, poďme to skúsiť zase. Tu máme takto vianočný stromček. OK, Krampus tu. Ale furt môže byť v týchto miestnostiach. O, dobrý. OK, je po nás Krampus. Udrel nás. Ale nezabil nás ešte, iba nás nejak omračil.
Okej. Jak odtiaľto utečeme? Hej, kde on sa Aha, tu je. Počkaj, ide po nás? Jo, ide po nás. Ale zaujíma ma, že jak vyzerá tá smrť, ale okej. Ale... No to prdele, fakt sa môžem si to zaseknúť. Hapata, to prdele. Okej. Nevyjadrujem sa k tomu. Takže máme tu proste ďalšiu hru. Proste máme tu... ideme si to dať ešte raz. Tentokrát už ideme aj do týchto miestností druhých. Bude niečo tu? No, nebudem. Nejak vždycky. Snad bude aspoň niečo? Jasné, že nebude. Na čo? Dobre. Toto je zase iba na skovanie. Tu bude niečo, podľa zase nebude určite. To aj neotváram, už mi, že to nič nebude. Počkaj, to má dole šuflík. Jasné, že nič. OK. Kde je teraz Krampus? Ideme dole, lebo on tam asi bude. Nie, on je pri stromčeku. Dobre, poďme do týchto izieb, keďže je pri stromčeku. Zavreme za sebou, aby proste to nebolo vidno a nešlo za nami. Preto to nechceme. Som zvedavý, či dneska dostaneme aj jumpscare. Dúfajme, že nie. Možno áno. Aspoň bude sranda, keby niečo. Ja sa opakujem, už to budem až tretíkrát. Pardon, veľmi sa ospravedlňujem za audio. Je aj slabé, aj má zlý hlas. Do budúcna sa polepším a druhé video už bude lepšie. Bude dobré akože audio, ale možno stále bude mať hlas taký, aký mám. Pretože ako hovorím, som nachcepaný. Ale dobre, poďme sem. OK, zavreme. Bude niečo tu? Aj tu nikde nič není. Nikde. Toto máme zamknuté. OK, niečo tu konečne máme. Neviem síce na čo to úplne, že je. A to je asi, že keď nás napadne, budeme akože krvaví, ako sme boli aj predtým. Lebo on vás zabije, keď vás dvakrát trafí. Ale asi po tom prvom si dáte toto a budete v pohode. Uvidíme. OK. Máme nejaký kľúč, ale neviem kam ho presne. OK. Trezor asi teda nebude na tento kľúč. To bude asi na nejaký kód alebo heslo, neviem. Čo nám... Nie. Zavreme pred ním, nezavreme. Asi sme v prdeli. Jasné. Takže takto pekne nás to nezomreli. Stáva sa. Ideme tretiu hru. OK. Tretia hra. Do tretice všetko dobre a ideme na to. Neviem, koľko bude mať táto hra minút. Asi už teraz to má skoro 10, takže asi to bude mať takých 15 minút. Neviem. Uvidíme.
Dobre, ideme už, ideme. No ja som si ešte niečo tu robil, a to je jedno. Dobre, poďme už. OK, tu je niečo tak poďme sem. Neviem vôbec, že čo tu... Neviem. OK. Môžete mi do komentárov napísať ináč, že čo by ste chceli na Vianoce, alebo či sa tešíte na Vianoce, alebo proste niečo také mi môžete napísať. Ja vám kľudne na to aj odpoviem, môžete sa aj vy čo opýtať v komentároch na mňa. Môžete mi, neviem, niečím poradiť, kľudne aj proste, aby sme so mnou niečo vylepšili. Proste píšte kľudne. OK, takže skúsme ísť sem. Táto hra je podľa mňa určite lepšia ako tá predtým. Je to taká random hra. Takže som si hovoril, že toto bude vácej taká random hra. Že proste už ten názov je, že Krampus a som si hovoril, že to bude asi také nič moc. Ale nakoniec proste to je dobré. A keby ste si vy chceli zahrať túto hru na mobile, tak vám stačí ísť do napríklad obchod Play a proste tam len napíšte, že Krampus. Fakt vy len napíšte Krampus a malo by vám to hneď vyhodiť, proste túto hru. Ale my sa teraz schováme túto do počkej, to nie je ja neviem proste, dobre, to je jedno. Je to, sme v skrini? Aj neviem, kam som išiel. Ja som rýchlo teraz na niečo klikol. Lebo už som zomrel 2-krát a nechcem zas. Akože mne už aj nejde o to, že nejak vyhrávate hry, ale akože natáčať ich a proste, aby sme niečo robili a neskapali hneď. Čo najmenej smrti, aby sme mali čo najskôr skapínania. Takže tak. OK, sme tuto v nejakej kúpeľni. Tento diel nejak veľmi aj nekomentuje, pretože ako som hovoril, mám zlé audio, mám zlý hlas, mám veľký kašel, takže proste nekomentujem to tak, ako to bývalé video a to budúce budem určite viac. Teda pokiaľ proste by som neskončil tak, že by som nemal vôbec hlas. Takže proste tak. OK, poďme sem. Začal to je pohoda. Pozrieme sa, či nejde, ale nemal by ísť. OK, tu máme ďalšie tieto. A keď stále neviem, čo to je, ale možno by nám to pomohlo s niečím. Tu máme ešte nejaké neotvorené, ale... OK. Máme aj niečo tu? Mne sa zdá, že som počul Krampusa. Ale OK, pozrieme sa sem. Že či máme aj toto niečo.
OK, aj tu máme niečo. Dobre, takže ideme ďalej. Tebe šibe. Choď preč. Neblázni. Ne. OK. Um, Asi sme, no, hej, ja som si myslel. OK, takže toto je všetko z tohto dielu. Majte sa pekne, hovorím, na druhý týždeň by malo vyjsť ďalšie video. Takže proste majte sa veľmi dobre, dajte odber, like. Budem rád za každého odberateľa, za každý jeden like, za každý jeden koment, takže veľmi vám ďakujem a my sa vidíme u ďalšieho videa, tak zatiaľ čau.